Poďte ku mne všetci a počúvajte moje slová, aby ste sa naučili rozumnosti. Dám vám dobré poučenie. Všetko má svoj čas a každé počínanie pod nebom má svoju chvíľu. Je čas narodiť sa i čas umierať. Čas sadiť i čas vytrhať zasadené. Čas zabíjať i čas uzdravovať. Čas búrať i čas stavať. Čas plakať i čas smiať sa. Čas orekovať i čas radovať sa. Čas odhadzovať kamene, aj čas zbierať kamene. Čas obímať, aj čas vyhýbať sa obímaniu. Čas hľadať i čas strácať. Čas zachovať i čas odhadzovať. Čas roztrhať i čas zošívať. Čas mlčať i čas hovoriť. Čas milovať i čas nenávidieť. Čas vojny i čas pokoja. Poznal som, že všetko, čo činí Boh, trvá na veky. Nič k tomu nemožno pridať a nič z toho nemožno ubrať. Aj tieto myšlienky sú napísané v knihe kníh, ako sa zvykne od dávnych čias nazývať Biblia. Tak sa prihovárali starostliví rodičia deťom a múdri učitelia ich rodičom pred niekoľkými tisícročiami. Aj vy sa teraz započúvajte do príbehov o múdrosti, láske, zlobe a pokore. Dnes zakončím príbehy o živote starozákonných prorokov a rozlúčime sa aj s najväčšou postavou Starého zákona, Mojžišom. Mojžišova smrť. Mojžiš, si pripravený? Pripravený? Ty o tom pochybuješ, môj pane. Kedy som nebol pripravený splniť tvoju vôľu? Máš pravdu, Mojžiš. Ale na to, čo ťa teraz čaká, nie je pripravený žiadny človek. Už sa končí 40 rokov. Ja viem, Bože. Počítam každý deň každého roka z tých 40, ktoré musíme prežiť tu na púšti. Už sa neviem dočkať, kedy sa konečne vyberieme do krajiny života. Áno. Kanán bude pre môj ľud krajinou života, ale nie pre teba, Mojžiš. Všimla si si? Ja si všímam všetko, veď vieš. Ale dnes som nič zvláštne nevidela. Jedine. No, jedine. Môj muž stále viac hromží, že už mesiac sedíme v tábore namiesto toho, aby sme sa vybrali do Kanánu. No, ono to vlastne spolu súvisí. Nerozumiem. Pozri sa na Mojžiša. Už tretí deň len stojí pred svetostánkom a pozerá sa do diaľky. Nepáči sa mi to, niečo sa stalo. A čo by sa mohlo stať? Čo ho nepoznáš? Mojžiš sa málo kedy usmeje. A ani sa mu nečudujem. Nechcela by som byť na jeho mieste. To ako myslíš? Rozhodovať sa v takých zložitých veciach. Od neho často závisia naše životy. Veď mu pomáha Jahve. To je pravda. Ale potom musí presvedčiť našich mužov a nás, aby sme Jahveho vôľu aj splnili. A to nie je vôbec ľahké. Naši muži sú niekedy naozaj tvrdohlavejší ako ťavy. Ako ťavy? Mýliš sa. Myslíš? Samozrejme. Oni sú tvrdohlavejší ako naše osly a oslice dovedna. Ale s tým Mojžišom máš pravdu. Niečo sa mu stalo. Izraeliti žili na púšti už 40. rok. Mojžiš vedel, že sa približuje chvíľa, kedy vstúpia do svojej novej krajiny. Ale cítil aj to, že zostarol.
Mal už viac ako 100 rokov. Ubúdali mu sily. Stále častejšie myslel na svojich predkov, za ktorými sa čoskoro vyberie. Vedel, že čoskoro musí svoj ľud pripraviť na chvíle, kedy s nimi už nebude. Izraeliti síce už vyhrali niekoľko bitiek. Porazili amorejského kráľa Sehona a bášanského kráľa Oga, ale Mojžiš bol presvedčený, že tie najťažšie boje ich ešte len čakajú. Jedného dňa dal pokyn, aby sa celý tábor dal na pochod. Každým dňom sa blížili k rieke Jordán. Na jej druhej strane sa rozkladala zasnúbená zem. Krajina medu a mlieka. Za Jordánsko už dobili. Teraz ich ale čakala najťažšia skúška. Musia získať do vlastníctva Kanán. Nesmierne bohaté, ale aj nesmierne dobre ochránené územie. Mojžiš vedel, že pritom bude potrebovať každého bojaschopného muža. Lenže dva veľké rody Jakubových potomkov, Gadovci a Rubenovci, mali veľmi veľké stáda. Keď spoznali za Jordánsko a videli, že je to miesto vhodné pre ich dobytok, prišli za Mojžišom. Vravte, deti Gada. Vravte, deti Rubena, čo si prajete? Za Jordánsko, ktoré porazil Pán pre zbor Izraelitov, je krajinou stvorenou na chov dobytka a tvoji služobníci majú veľké stáda. To je pravda. Nik nemá toľko dobytka ako vy. Každý deň s obdivom hľadím na nekonečné stáda kôz, oviec a kráv, ktoré pasiete. A práve o naše stáda ide. Ak sme našli priazeň v tvojich očiach, nech túto krajinu dostanú tvoji služobníci do večného vlastníctva. Mojžiš, prosíme ťa, nepreveď nás cez Jordán do Kanaánu. My chceme ostať tu, na tomto mieste. Čo to vravíte? Ako také niečo môžete teraz žiadať? Veď viete, že vaši bratia sa pripravujú na boj, v ktorom pôjde o všetko. A vy tu chcete ostať? Prečo nám ostatným teraz chcete vziať odvahu na pochod do krajiny, ktorú im dal Boh? Bez vás Kanaán nezískame. Mojžiš, utíš svoj hnev. My predsa nechceme z Babelov utiecť. Vystavíme si tu iba košiare pre svoje stáda a mestá pre svoje deti. My sa však rýchlo vyzbrojíme, aby sme mohli ísť na čele Izraelitov, kým ich neuvedieme na miesto v novej krajine. Ale naše deti a ženy nech zostanú tu, v bezpečí opevnených miest. My sa však nevrátime do svojich domovov, kým každý z Izraelitov nezaberie svoje dedičné vlastníctvo v zasnúbenej krajine. Ak to naozaj urobíte, budete bez viny pred Pánom aj pred celým Izraelom. A táto krajina za riekou Jordán bude na veky vekov vašim vlastníctvom. Mojžiš potom odovzdal Gadovcom a Rubenovcom, ako aj polovici kmeňa Jozefovho syna, Menaseho kráľovstvo amorejského kráľa Sehona a bášanského kráľa Oga so všetkými mestami. Toto je teda deň. Ráno sa mi vylial posledný džbán s vodou. Musela som ísť do studne. A čo? Bolo tam veľa ľudí? Že sa pýtaš. Čakala som v rade aspoň 2 hodiny. Mne zasa od rána plačú deti. Teda tie dve najmladšie. Nie a nie ich utíšiť. Veď ich počujem, až k nám dostanú. A čo, bolí ich brúško? Asi áno. Ale veď to prejde. Prejde, prejde, určite prejde. Aj ten môj mi včera večer povedal, že už čoskoro prejde tento náš život na púšti. Život? Čo je toto za život? Veď je to živorenie. Máš pravdu, susedka. Ale vraj Mojžiš večer pri svetostánku vravel, že Jahve chce, aby sme čoskoro prekročili Jordán. Hádam, už konečne vstúpime do Kanánu. Myslíš? Síce aj ten môj včera pri večeri vravel niečo také, ale ten toho už toľko narozprával. Len dúfam, že Jahve ho zasa niekto nenahnevá a nenechá nás túlať sa po moabských púšťach ešte ďalších 40 rokov. Len to nie. Veď to by som už naozaj neprežila.
Pán sa v ten deň pri svetostánku veľmi dlho zhováral s Mojžišom. Chcel, aby pripravil celý ľud na to, čo ich v najbližšom čase čaká. Hovor s Izraelitami a povedz im, keď o niekoľko dní prejdete cez Jordán a vstúpite do Kanánu, vyžente všetkých obyvateľov krajiny spred seba. Zničte všetky ich vyrezávané sochy, aj všetky ich liaté sošky a všetky ich výšiny spustošte. Potom zaberte krajinu a bývajte v nej, lebo vám som dal túto zem, aby ste ju zabrali do vlastníctva. Krajinu si rozdielte podľa otcovských kmeňov losom, ako dedičné vlastníctvo. Veľkému zväčšite jeho dedičné vlastníctvo a malému ho zmenšite. Podľa toho, čo určí los, to bude jeho. Ale dobre si zapamätajte, ak nevyženiete obyvateľov z Kanánu, vtedy tí, čo zostanú, stanú sa trňom vo vašich očiach a ostňom vo vašich bokoch. Vtedy pán pred Mojžišom vytýčil presné hranice krajiny, v ktorej bude žiť jeho vyvolený národ. Hranice na severe aj na juhu, na východe aj na západe. Potom Mojžiš učil celý ľud Izraela a zdôraznil všetkým, aby vždy, za každých okolností, dodržiavali Božie zákony. Toto sú prikázania, ustanovenia a právne predpisy, o ktorých mi hovoril Pán, váš Boh. Prikázal mi, aby som vás ich učil, aby ste ich vy plnili v krajine, ktorú idete zaujať. Počúvaj teda, Izrael, a snaž sa tak konať, aby sa ti dobre vodilo, aby si sa veľmi rozmnožil, ako ti to slúbil Pán, Boh tvojich otcov v tejto bohatej krajine, ktorá oplýva mliekom a medom. Keby sa všetci správali podľa Božích zákonov, tak by neboli na svete žiadne problémy. Počuj, a všimla si, ako Mojžiš v posledných dňoch zostarol? Počuj, Izrael. Pán, náš Boh, je jediný Pán. Milovať budeš Pána, svojho Boha, celým srdcom, celou dušou a celou silou. Slová, ktoré ti dnes prikazujem, budú v tvojom srdci. Budeš ich vštepovať svojim synom a budeš hovoriť o nich, či budeš sedieť vo svojom dome, či budeš kráčať cestou, či budeš líhať alebo vstávať. Priviažeš si ich ako znamenie na ruku. Budeš ich mať ako pásku na čele medzi očami. A napíšeš ich aj na veraje svojho domu a na svoje brány. Keď budem mať poriadny dom, tak si ich tam určite s radosťou napíšem. Hoci aj trikrát. Keď ťa privedie Pán, tvoj Boh, do krajiny, ktorú prísahou tvojim otcom Abrahámovi, Izákovi a Jakubovi slúbil dať tebe, tak ako i veľké a pekné mestá, ktoré si ty nestaval, a domy plné všetkého dobrého, ktoré si ty nenaplnil, a vykopané cisterny, ktoré si ty nekopal, vinice a olivové sady, ktoré si ty nesadil. A keď sa naješ a nasýtiš, dávaj pozor, aby si nezabudol na Pána, ktorý ťa vyviedol z Egypta, z domu otroctva. Pána, svojho Boha, sa boj, jemu slúž a na jeho meno prisahaj. Ako dnes Mojžiš krásne rozpráva. Ak sa stane to, čo nám teraz slúbil, tak budem na Jahveho meno prisahať od rána do večera. Ak naozaj poslúchneš hlas Pána, svojho Boha,
a budeš zachovávať a plniť všetky jeho príkazy, ktoré ti dnes dávam. Pán tvoj Boh ťa vyvýši nad všetky národy zeme. Splnia sa na tebe všetky požehnania a budú ťa sprevádzať, ak budeš poslúchať slovo Pána, svojho Boha. Ale ak nebudeš poslúchať hlas Pána, svojho Boha, a nebudeš zachovávať všetky jeho príkazy a jeho ustanovenia, ktoré ti dnes dávam, naplnia sa na tebe všetky kliatby, ktoré ťa budú stíhať po celý čas života. Mojžiš cítil, že ho každým dňom opúšťajú sily. Vedel, že na veľkú úlohu prekročiť Jordán a vybojovať Kanaán už nebude mať sily. Dnes mám 120 rokov. Nebudem už môcť chodiť pred vami. Aj Pán mi riekol, neprejdeš cez rieku Jordán. Mojžiš, ale kto nás bude viesť? Ako máme bez teba vybojovať veľký boj o zasnúbenú zem? Jahve, váš Boh, sám pôjde pred vami. Vyhubí nepriateľské národy spred vás a vy si ich podmaníte. Ale kto sa bude zhovárať s Jahvem? Kto bude mať jeho požehnanie? Jozue prejde s vami na druhú stranu Jordánu. On vás bude viesť. Buďte mocní a udatní. Nebojte sa, ani sa ich neľakajte, lebo Jahve, váš Boh, kráča s vami. On vás nikdy neopustí. A ty, Jozue, poď teraz ku mne. Tu pred zrakom celého Izraela ti hovorím, buď mocný a udatný, lebo ty vojdeš s týmto ľudom do krajiny, ktorú Pán prísahou zaslúbil dať našim otcom. Jozue, ty Izraelitom odovzdáš Kanaán do dedičného vlastníctva. Pán nech kráča pred tebou. On bude s tebou a nikdy ťa neopustí. Mojžiš vedel, že sa každou hodinou blíži chvíľa, keď jeho Boh pripojí k jeho predkom. Mojžiš, tu som. Hľa, čas tvojich dní sa naplnil. Viem to, Pane. Povedz mi, čo si žiadaš a bude ti to splnené. Viem, že už nevkročím do krajiny, ktorú si nám prislúbil. Ale chcem sa potešiť aspoň pohľadom na ňu. Stane sa tak, ako si povedal. Mojžiš, a povedz mi, vieš, prečo nevkročíš do prisľúbenej krajiny? Pane, veľmi dobre to viem. Nedávno, v 40. roku nášho putovania, sme prišli na púšť Sin k vodám Meríby. Ľud sa zase začal búriť. Všetci kričali, že nie vody. Už po toľký raz som počul ich slová. Na čo ste nás vyviedli z Egypta? Radšej sme tam mali ostať. Áno, presne tak to bolo, ako hovoríš. Veľmi ma rozčúlili, Pane. Ty si mi vtedy kázal zhromaždiť ľud ku skale. Ale ja som ti neveril, že budeš k ním opäť milosrdný. Preto som tam pred ľudom vyslovil v rozčúlení nerozvážne slová. Nazval som ich buričmi. Pochyboval som o tom, že im dáš vodu, a namiesto raz som udrel po skale dvakrát. Až keď zo skaly vytriskla prúdom voda, až vtedy som si uvedomil svoj hriech. Tak je, ako si povedal, ale neboj sa, odpúšťam ti. A pri smrti nájdeš moje milosrdenstvo a pripojíš sa k svojim otcom, ako sa pripojil tvoj brat Áron. A teraz zavolaj Jozueho a postavte sa do svätostánku.
tam mu dám svoje príkazy. Mojžiš i Jozue odišli a postavili sa do svetostánku. Vtedy zjavil sa Pán v oblakovom stĺpe, ktorý zastal nad vchodom svetostánku. Myslíš si, že Jahve je naozaj v tom oblaku? Samozrejme. Vždy som túžila aspoň na chvíľočku počuť, o čom sa Pán zhovára s Mojžišom. Veď ty rada počúvaš, o čom sa rozprávajú susedia v stanoch. Toto je predsa niečo úplne iné. Určite sa zhovárajú aj o tom, čo nás čaká v Kanáne. Ako budeme Jahveho milovať, ctiť a navždy dodržiavať jeho zákony. Počúvajte ma pozorne, lebo teraz vám chcem prezradiť, čo čaká ľud Izraela. Mojžiš, ty sa odoberieš na odpočinok ku svojim otcom. Ale vtedy tento ľud povstane a bude smilniť s cudzími bohmi v krajine, do ktorej ide. Opustí ma a zruší moju zmluvu, ktorú som s ním uzavrel. Potom vzplanie môj hnev proti nemu. V ten deň ho opustím a skryjem si tvár pred ním, takže bude upadať. Zastihnú ho mnohé pohromy, súženie a povie v ten deň, či ma nezastihli tieto pohromy preto, že môj Boh nie je so mnou. No ja si v ten deň určite pred ním skryjem svoju tvár pre všetko zlo, ktoré popáchal, keďže sa obrátil k iným bohom. Pane, ak sa tak stane, prečo nám dávaš túto krajinu, keď ti budú všetci neverní? Všetci nie, Mojžiš. Vždy budú medzi Izraelitami žiť ľudia, ktorí budú verne zachovávať môj zákon. Ale ľudia sú neverní. Veď vieš, koľkokrát už sklamali aj teba. Toto, čo robím, je pre dobro všetkých. Ty, Jozue, budeš odteraz prvým v Izraeli. Buď mocný a udatný, lebo ty povedieš Izraelitov do krajiny, ktorú som im dal prísahou. A ja budem s tebou. Mojžiš, ty teraz choď a vystúp na vrch nebo oproti Jerichu a pozri si Kanán, ktorý dávam Izraelitom do vlastníctva. Na vrchu, na ktorý vystúpiš, zomrieš a budeš pripojený k svojmu ľudu tak, ako zomrel tvoj brat Áron na vrchu hor a aj on bol pripojený k svojmu ľudu. Pane, prosím ťa, povedz mi v posledný deň môjho života, aj keď ti bude tvoj ľud neverný, naozaj ho nikdy neopustíš? Neopustím. Veď opustia rodičia svoje deti, aj keď ich tak často neposlúchnú. A nikdy si neoľutoval, že si ma k sebe povolal na púšti pod Sinajom? Nie, Mojžiš. Aj keď sme ťa s mojím bratom sklamali. Ktorí ľudia by vydržali toľké skúšky ako vy dvaja? Viem, že aj vy ste klesli vo svojich srdciach a vaša viera sa vytratila. Ale tam, kde ty si klesol raz, iní by klesli stokrát. Už nikdy sa na tomto svete nenarodí človek takej viery, akým si ty, Mojžiš. Pane, teraz sa môžem vybrať na svoju poslednú cestu. Potom vystúpil Mojžiš z moabských stepí na vrch nebo naproti Jerichu. A Pán mu ukázal celú krajinu, ktorá sa rozprestierala pred ním a uvidel, kde v nej budú bývať jednotlivé rody detí Izraela. Potom služobník Pánov Mojžiš zomrel tam v Moabsku, ako to povedal Jahve.
Pochovali ho v Moabskom údolí naproti Bet Peoru. Avšak do dnešného dňa nikto nevie, kde sa nachádza jeho hrob. Mojžiš mal 120 rokov, keď zomrel. Jeho oči neoslabli, ani jeho životná sila nezmizla. Izraeliti oplakávali Mojžiša 30 dní na moabských stepiach. Keď sa minuli dni smútku, tak sa Jozue, Nunov syn, ukázal plný ducha múdrosti, lebo Mojžiš na neho skladal ruky. Izraeliti ho od toho dňa poslúchali a konali všetko tak, ako to Pán prikázal Mojžišovi. Už nikdy nebudeme žiť ako predtým. Keď som videla Mojžiša, vždy som vedela, že Pán je pri nás. Myslíš, že Jozue to nedokáže? Má v očiach tiež taký pohľad plný síly a odhodlania ako Mojžiš. Ale Mojžiš bol len jeden. To máš pravdu, susedka. No, ale ja už musím ísť pripravovať večeru, lebo onedlho sa do nášho stanu zbehnú všetky hladné krky. Fíha, máš pravdu. Utekám aj ja. Veď sa už stmieva. To by som si zasa doma vypočula, že nie je pripravené jedlo. Ale od tých čias v Izraeli už nikdy nepovstal prorok podobný Mojžišovi, s ktorým by sa Pán stýkal tvárou v tvár. Ktorý by vykonal také zázraky a ktorý by mal takú moc ako Mojžiš. Toto všetko sa odohralo niekedy okolo roku 1200 pred naším letopočtom. Vtedy sa skončil život Mojžiša a tu sa končí aj moje rozprávanie príbehov o starozákonných patriarchoch. Počúvajte ma aj na budúce a príjmite moje slová, lebo vtedy rozmnožia sa šťastné roky vášho života. O ceste múdrosti vás poučam, vediem vás po jej priamých chodníkoch. V ďalšej časti sa stretneme pri príbehoch o starozákonných sudcoch a o prvých kráľoch, tak, ako sú ich príbehy zachované v knihe kníh, v Biblii.